S augustom prišla na Slovensko sezóna jarmokov a jeden z nich sa začiatkom tohto mesiaca konal aj v obci Nedožery. Kvôli nemu by som sa však o 4 ráno z Gelnice s pravdepodobnosťou rovnajúcou sa istote netrepal, avšak Prievidský parostrojný spolok pri tejto príležitosti vypravil 3 páry vlakov na trati Prievidza-Nitrianske Pravno, na ktorej je od 8. decembra 2012 zastavená osobná doprava. Keďže táto trať do mojej návštevy patrila medzi tie úseky na Slovensku, ktoré ešte nemám prejdené, ponúknutú príležitosť som využil. Organizácia výletu vyžadovala z rodinných dôvodov návrat domov ešte v ten istý deň a preto bolo nutné vyraziť z Margecian úplne prvým expresom 600. Keďže som v tomto smere dostatočný úchyl, tak som si na tú 600 privstal a vybral sa na cestu. Počas cesty som trpol ako pacient čakajúci na svoju prvú kolonoskopiu, keďže len po vrútky ma čakali 2 traťové úseky s výlukou. Tie nás našťastie zdržali len minimálne, čo mi priaznivo skrátilo zhruba hodinový prestup vo vrútkach na osobách do Prievidze. Moja viera v zaradenie 86 jednotky zlyhala, keď som po chvíli na nástupišti uvidel pristavenú bagetu. Ňou sme dohrkotali do Handlovej, kde sme vplyvom ďalšej výluky prestupovali do Natky, ktorá nás doviezla do Prievidze pár minút pred odchodom prvého mimoriadneho vlaku do Nitrianskeho Pravna. Krátko pred plánovaným odchodom bola na nástupište pristavená súprava mimoriadneho vlaku do Nitrianskeho Pravna. Radená bola z legendárnej 810 a príveša Kuradu 011, ktorých rôzne deriváty dodnes premávajú na rôznych neelektrifikovaných tratiach. V daný deň našťastie nebolo tak horúco, ináč by sme sa do Pravna viezli v ekvivalente vysokej pece. Keďže na tejto trati v súčasnosti okrem nejakého občasného nákladného vlaku nepremáva nič nám nebránilo vo včasnom odchode z Prievidze. Trať do Nitrianskeho Pravna bola postavená začiatkom 20. storočia ako súčasť miestnej železnice Veľké Bielice Prievidza, pričom prvý vlak vyrazil z Prievidze v roku 1909. O necelé 4 roky, v roku 1913, bola táto miestna železnica prevedená do vlastníctva Uhorských kráľovských železníc. Nitrianske Pravno sa vtedy až do konca druhej svetovej vojny nazývalo Nemecké Pravno, keďže drvivú väčšinu vtedajších obyvateľov tvorili práve obyvatelia nemeckej národnosti. Trať má niečo vyše 11 km a nájdeme na nej 2 stanice. Prievidzu a Nitrianske Pravno a 2 zastávky Nedožery a Pravenec. Keďže je krátka, výstavba výhybní potrebná nebola. Trať pôvodne nemala končiť v Pravne. Prvou z úvah pre jej pokračovanie bolo jej spojenie s traťou Žilina-Rajec. Náročný terén, ktorým by trať prechádzala, však predstavoval generovanie vysokých nákladov na výstavbu a preto sa od realizácie tohto nápadu upustilo. Druhou, reálnejšou možnosťou bolo pokračovanie trate do kláštora pod Znevom, kde by došlo k napojeniu na trať Uhorskej severnej železnice z Vrútok do Zvolena cez Kremnicu. Realizáciu tohto nápadu narušilo vypuknutie prvej svetovej vojny a po jej skončení už k predĺženiu trate nedošlo. Výstup na stanici v Pravne vás zaručene prenesie do akéhokoľvek obdobia vo vašom živote, pokiaľ sa odohrávalo minimálne v posledných 5-10 ročiach. Ak tu už niekedy prídete, prejdite sa po centre mesta. Je to od stanice trošku bokom. Nájdete tam však označníky turistických trás, ktoré vám môžu pomôcť upresniť si váš program. Po hodinke, ktorú sme mali na obrad, sme sa pobrali naspäť do Prievidze, odkiaľ som sa pobral domov. Keďže návrat prebiehal tou istou cestou, ktorou cesta na toto miesto, tak v Prievidzi nezostávalo nič iné, ako nastúpiť do Natky a vyraziť v ústrety Handlovej, kde sa už prestupovalo do súpravy, ktorou sme pokračovali do Vrútok. Na moje prekvapenie, počas celého dňa ma napriek výlukám nepostretlo žiadne výraznejšie zdržanie. Verím, že som týmto videom aspoň čiastočne zaplnil medzeru, ktorá sa vo vašich životoch vytvorila čakaním na nové video o zaniknutých tratiach. S tou nasledujúcou je kvôli malému množstvu prameňov trošku viac roboty, takže to asi potrvá trošku dlhšie. Tých, čo vedia o tom, o akej trati to bude, prosím, aby si to na teraz nechali pre seba. Keďže viem, že sa mnohým páčilo aj toto video a zo štatistík viem, že je tu pri každom videu veľa nových divákov, nezabudnite mi nakopnúť algoritmy videa lajkom a odberom tohto kanála. To isté máte možnosť urobiť aj na sociálnych sieťach. Odkazy nájdete v popise videa. Tu sa rozlúčime a nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar!